Čau Benzi, milí priatelia, to som ja, PSGamer.sk, vidíme sa pri novej sérii z hry Heavy Rain na PlayStation 4. Táto vynikajúca príbehová hra je od spoločnosti Quantic Dream a Sony Computer Entertainment, teda je to exkluzivita iba na PlayStation. Ja som rád, že ste si naladili toto video, dúfam, že sa pobavíte, že sa vám to bude ľúbiť. Jediná vec, čo by som tomuto vytkol, nespravili tu české titulky ako na Beyond the Souls. Takže táto hra je ale založená na niečom takom, ako je Life is Strange a Beyond the Souls, teda že vaše rozhodnutia, tak to aj dopadne. Dobre. To interact may indicate move with the right stick, že pre interakciu, že musíme spraviť indikovaný pohyb, ako je zobrazený, teda tou pravou páčkou. Takže ideme na to. Musím sa priznať, že Heavy Rain som nehral už nejakú dobrú dobu a je to docela sranda, pretože Heavy Rain som si kúpoval na PlayStation 3 aj tiež v marci, v takúto dobu minulý rok. Takže je to docela také zaujímavé a docela také vtipné. Dobre, takže toto mi takisto dneska došlo. Ja som úplne zíral, lebo tá grafika je ozaj lepšia než na tej PS3. Ozaj je to fajnové. Takže teda pekne sa postavíme. A toto je main character, hlavná postava tejto hry, Ethan Mars. On je architekt a za neho budeme dosť často hrať. Potom sú tu ešte ďalšie tri postavy, ak ich nepoznáte, tak sa s nimi časom zoznámime. Ja nebudem vám zatiaľ nič presádzať. No. And anytime you can listen to what your character thinks by pressing and holding down L2. Že kedykoľvek môžeme počuť, čo si náš charakter myslí, keď stlačíme a podržíme ľavé dolné tlačítko L2. Shower. I better take a shower and get dressed before I go downstairs. Že mal by som si zobrať, že mal by som si dať sprchu predtým, než pôjdem dole. Jasné, Ethan, jasné. A tuto máme fotku. Naša svadobná fotka je... Ozaj, tá grafika je tak pekná na tej PS4, strašne sa mi to páči, je to super. Wow, je to úžasné, je to neuveriteľné, pre mňa je to... Gone shopping. I'll pick the kids up from school at lunchtime, and then I'll come home to get things ready for Jason's birthday party. Don't work too hard. I love you. Že išiel som na nákup, že nepracuj moc dlho, že potom sa vrátim a dorobíme Jasonovú narodeninovú oslavu. Grace. Ozaj je to super, je vidieť, že sú tam nejaké tie zmeny, aspoň pre mňa, čo som to hral na PS3. No takže sa na to pozrieme. Aha, tu je nejaký ptáček. Ahoj ptáčku. Čvírik. Dobre, tak sa ideme osprchovať a potom sa pôjdeme prezliec a pôjdeme robiť iné veci, ktoré máme na programe. A toto máme izbu našich dvoch synov, Sean a Jason. A toto máme... Oh crap, ja chcem ísť naspäť. A tuto máme nejaké loptičky a môžeme s nimi hompálať. Tak dúfam, že sa mi to podarí. Tak, dobre, ide mi to. Oh crap. Tento som pokazil. Tak ešte raz, tak. Ono to je docela sranda, tieto quick time actions, to není len tak. Na parádu. Neviem, či sú tu trofeje také isté, ako boli na PlayStation 3, ak by vás to zaujímalo. To sa musím ešte pozrieť, lebo som to nepozeral. Ja som si to išiel rýchlo vyzdvihnúť na poštu, mákal som domov, aby som to nainštaloval a hneď to pre vás natočil. Takže, ideme si dať pekne spršku. A musíme povedať, že táto hra má jeden z najlepších soundtrackov, aké hry môžu mať. Life is Strange malo... zadek. Life is Strange malo jeden z najlepších soundtrackov, ktoré som počul, Uncharted samozrejme, a táto hra nebola výnimkou, a Beyond the Souls ešte, a The Last of Us. Tieto hry mali strašne dobré soundtracky a to som bol prekvapený aj ja, takže super. No tak sa pekne utrieme teraz. Toto bola tiež docela halus, tak to teraz so vladačom. Ja som zvedavý a dúfam teda, že sa vám táto séria bude páčiť, lebo ozaj je to hra so srdcom. Je to proste úplne perfektná hra, ale to by som vám mohol prezradiť, ak náhodou neviete, o čom je táto hra. Je to o sériovom vrahovi Origami Killer, ktorý vlastne zabíja aj deti a
ich rukách necháva malú origami figurku, môže to byť rôzne zvieratko, môže to byť hocičo, takže tak. Ideme si umyť zúbky. Tak ideme si, pekne vytlčíme si pastu na parádu a ideme si čistiť zubále. Tak, pekne si ich čistí Ethan, poďme, vyčisti si ich. Možno sa mi niekedy bude trásť hlas a to kvôli tomu, že proste takto to tu musím všelijako trepať ten ovladač. Inak, ale určite to odporúčam kúpiť, lebo to je výhodná kúpa a je to dobrá hra. Mňa to veľmi chytilo, ja som to nejaké 3 krát hral na PlayStation 3, tuším, že. Dobre, aj sa oholíme. Musíme pomaličky. Toto bola tiež docela taká prča. Pomaly. Tak, dobre. Tak. Na parádu. Nádherný si. A z tohto by mohla byť aj miniatúra, si myslím. Taká, úplne taká originálna, taká origoš. Dobre, môžeme ísť sa prezliecť. Aha, takto si meníme kameru. By ma zaujímalo, na čo teraz myslí. Oblečenie. I'm as clean as a whistle. Time to get dressed. Že už som strašne krásne čistý, že je čas sa prezliecť. Takže jasne, ideme sa prezliecť. Trošku failím, lebo som túto hru ozaj dlho nehral, tak sa ospravedlňujem. Už nemám taký skill v tom. Tak, Ethan sa teraz oblieka. Obleč sa poriadne, sa obleč, vonku je zima. Ale nerovím si prču. Je tu strašne veľa vecí, čo môžeme spraviť a myslím si, že za to trofej, ak si to dobre pamätám, je, že všetko spravíme, jak máme a spravíme projekt, keďže Ethan je architekt. A musíme ísť spraviť do jeho kancelárie projekt a ešte potom pomôcť s oslavou, ale myslím, že potom by nám mala dojsť trofej. Ak teda sú také isté ako na PlayStation 3. Tak sa tu trošku porozhliadneme. Toto je náš krásny dom. Úplne nádherný. Dobre, ideme do tej pracovne. Ideme spraviť ten projekt, ktorý máme spraviť. Fúha, nemáme tu našu kanceláriu. Kokšo. Tuto je, myslím, že. Ja si to už ozaj nepamätám. Ja už som to dlho nehral. Áno, toto je ono. Tak aj ideme spraviť tento krásny... Beno. Ideme spraviť tento krásny projekt. Tak. Dúfam teda, že sa budete baviť, alebo že už sa bavíte, ja neviem. Ak nie, podľa mňa by ste si mali dosť nejaké čipsy alebo pukance. Lebo ozaj táto hra má strašne dobrú pointu a je to strašne super. Ja si myslím, že ak je tu niekto, kto má rád príbehovky, toto by si určite mal pozrieť. Lebo ozaj je to na parádu hra. Na parádu. Kokšo, skoro som dal trojuholník a už by som to pokadil. Tak, teraz zoberieme perečko. Tak a ideme pomaly rysovať. Pomaličky, tak super. Ethan, ty si šikovný, pozri sa. Teraz to tu dáme. A toto sú také srandovné veci, že musíte viacej do keľu. Musíte viacej tlačidiel držať naraz a to som nemal moc rád. To bolo docela obtížný a keď ste sa len trošku pomýlili, tak už to bolo zle, už ste to celé vyfailili. Ja som trošku povolil iba palec a už sa mi to celé pohlo. Neviem, či aj tu trofej vôbec dostaneme, ale veď možno hej. Čo nám to dá teraz X-ko? Ono to väčšinou dáva a tie tlačidka podľa toho, jak máte rozmiestnené prsty. Keďže oni tú hru musia aj testovať, takže vedia asi, jak ľudia majú tie prsty dané, keď to hrajú. Ale ozaj je to super. Vidieť to po dlhom čase na lepšom rozlíšení a tak ďalej je určite strašne super. Takže odporúčam každému, či si to odo mňa pozrieť, alebo si to kúpiť, pretože je to jedna z hier, čo má najlepší príbeh.
a vy si ho môžete rozvíjať podľa seba a to je dobré, a to je dobré, to veľa hier nemá. Dobreme ďalšie pero a ešte to tu budeme musieť trošku vyladiť, ešte to tu budeme musieť vyladiť. Tak, a to by sme mali, a ešte, poďme Ethan, oh crap, bože, ja to musím držať obidve, ja nemôžem iba jednou rukou, ono to pozná, že aha, ty nás chceš ogabať, to nemôžeš. Dobre, ale musím mať, že je to detailne spracované, napríklad ten prsten, čo má na ruke, tak na PlayStation 3 ho nemal. Dobre, ešte zoberieme perečko a ešte sa tam podpíšeme. Takým krásnym podpisom. Tak. The plans are coming along nicely. Should be finished by Monday. Že plány idú skvele, že mohli by byť hotové už v pondelok. No uvidíme. No dobre, takže ideme ďalej. Toto by sme mali hotové. Aj keď ja by som sa aj mohol pozrieť na tie trofeje, lebo ma to celkom zaujíma. Rádio, pustíme si rádio. Tu. Ja neviem, či tam není copyright náhodou na to, ale tak už keď som ho zapol, nebudem ho predsa vypínať. Otvoríme si chladničku a ideme si niečo vybrať. Čo tu máme? Juice, jasne, dáme si juice. Tak to si ho zahrkáme poriadne. Juicik kvalitný, ovocný, pomarančový. A šup ho do seba. Pomaly. A tam má tortičku, Jason. Ja som to kedy si hrával, takže som sa napil a hneď som si potom na to spravil kávu a som sa začal smiať, že ty kokso, že či ho nepreženie. Tak, môžem sa pozrieť takto von. Aj toto je dobre spravené, to prostredie, že vy sa môžete takto von z okna pozrieť. Je to super a je vidieť proste, že si tá postava prešla určitými zmenami grafickými. Toto je čo? Á, hrozno, to si dám. Ham. Ešte ukradni. I ten i3 ešte zober. Dobre. Tu je autíčko na ovládanie. Idem sa s ním pohrať, tuším. Počkaj, ale kde to má ten ovládač? Tu je ovládač. Haha. Ideme sa s ním trošku pohrať. Wee. A toto je tiež super. Že tu je množstvo vecí, čo môžete spraviť. To je ozaj tiež dobré. Akože to tiež veľa vecí nemá. Veľa hier. Že proste máte úplne taký veľký výber vecí, čo môžete robiť. Tu je knižka. Kreatívny architekt. Tak to si pozrieme. Možno načerpáme nejaké nové nápady. Na parádu. A kedy prídu už? Oni už musia prísť. Kde sú? Dobre. Teraz to už vypnem. Ináč, oni majú aj televízor, ale neviem, kde je. Tu je o... Aha, tam je! Ja si môžem kúknuť telku, pozri sa. Tak nič, nejdem pozerať, už ma to omrzalo. Ja môžem ešte niečo spraviť tuto, ale nie som si istý, že čo. Keďže čakám stále na nich, kedy prídu. A čo tu ešte je? A spravíme si aj tú kávu. Čo budeme? Na parádu, už máme aj kávičku. Šup to do seba. On nejaký kávopič, jak to rýchlo vypil. Tam je ďalšie auto, ktoré sa tu otáča. Kedy prídu naši? Si pana, ja už nemám čo robiť, aspoň neviem, čo mám robiť. Ozaj som to dlho nehral, veľmi dlho som to nehral, čo ma mrzí. Ale čakal som, keď to vyjde na PlayStation 4. A som rád, teda ešte, že mi to aj došlo v predstihu. Sranda. Počkaj, tuto ešte niečo je.
Ale oni by mali za chvíľu prísť, si myslím. Oni boli na nákupe, pokiaľ si pamätáte. Á, už sú tu, už sú tu, už došli. Už sú tu, už prišli z nákupu. Čau ty, decka! Hey, hey, take it easy, you're gonna knock me over. So this is your big day, huh? Am I grown up now? 10 years old, that's not exactly grown up, but you're getting there. Now, can I drive your car? And I think you're gonna have to wait a little while for that. Ethan, can you please help me? I'm coming. Jasne, že ti pomôžem. No ukáž, zoberám to. Musím ale teraz opatrne. Tak, ešte pusinku samozrejme, nezabudnúť. Ja keď som to raz hral, ja som to náschval pustil a jem to všetko padlo na zem. A to som len tak skúšal. They've been so excited since this morning. I could hardly keep them in line in the supermarket. How's your day then? Managed to get any work done? Že či som niečo dokončil, jasné. I made some pretty good progress. Že som spravil, že mám dobrý progres. A že myslím si, že mám pripravené už tie plány ukázať klientovi. Že či mi pomôžeš nachystať tú oslavu, lebo dojde za chvíľu veľa jeho kamarátov. Že tuto v skrínke sú nejaké taniere. A to je... Že tie dvere sa furt zasekávajú, že musíš tomu dať väčší švih. Tak šup, pozri sa. Tak zoberieme taniere. Don't worry, I wouldn't want to be responsible for a diplomatic incident with your mother. Že neboj sa, že budem úplne pozorný, budem úplne opatrný, lebo že to nám dala moja mama, že tak buď s tým opatrný. Ja som s tým trieskal hlava, ne hlava. Kedysi. Oh crap. Tak. Ale ešte, že som ho nerozbil. Myslím, že to sa ale ani nedá, aj keď to som neskúšal a skúšať to nechcem. Ale strašne... Au! Č. No tak toto som veľmi rýchlo spravil. Ukážu. Finished. Now I can relax and seize the day. Že teraz môžem relaxovať a užívať si deň. I think I'll go outside and play with the kids. Myslím si, že by som mohol ísť von a zahrať sa s deťmi. Samozrejme, že ideme von a zahráme sa s deťmi. S deťmi, lebo sú tam také meče. A... pojdeme sa hrať. Oh crap. Pardon, pardon, zabehlo mi. Decka, poďme sa hrať spolu. Hey, 5 minutes boys, okay? After that we've got to eat cuz your friends are going to be here soon. Okay, we promise, mom. Who wants to go first? Me first. No, me first. Easy fellas, you can both have a turn. No, že kto môže ísť prvý, že koho zdvihne? No tak me first. Že kto pôjde prvý, že nie, ja chcem ísť prvý, ja chcem ísť prvý, že... Ty máš národky, tak teba zoberiem. Že dobre, Jason, tak urobíme helikoptéru, pozri sa. Tak, robíme helikoptéru, pozri sa, akú veľkú helikoptéru robíme. Oh crap, už sa mi šmíka palec z toho. Dobre, teraz z teba. Jasné, teraz ty ideš. A ty budeš lietadlo. Tak, a ideme. Toto sa mi strašne ľúbilo na tejto hre. Proste takáto interakcia so všetkým, čo sa dá. Úplne super. No dobre, ideme za ním, nech nesmúti. Nech nesmúti. Ideme za tebou, dieťa moje druhé. Tak, šup. Že ukáž nám, aký si silný, že ukáž nám tvoje veľké svaly. Dobre, tak pozrite, počkaj, pozri. Tak, kukni, pozri. Ešte nám aj zatlieskajú na parádu. A počkaj, teraz ide fight. You're done for. You're gonna pay for all your crimes, evil one. Ah,
Surrender, weakling. Say your prayer. Toto bolo strašne dobre, to sa mi ľúbilo. A ja som vždycky porážal. Zautoč, zautoč, zautoč! To ma bavilo takéto veci, čo tu boli. To ma strašne bavilo. Za to zaplatíš! Á, tu máš! Tak, poď! Poď, Jason, ukáž sa! Tak, pozri, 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 pozri! Teraz ho porazíme, priateľa, teraz ho porazíme! A tu máš! A tu máš! Na parádu. To ma strašne bavilo, to bola prča, že už tak, že jedlo je pripravené, deti, že poďte jesť. Tak ideme, a ja už idem. Lunch is ready. Sean, že obed je pripravený. Že idem pre neho. No tak ideme pre Sean, a to je ten malý chlapec. Ale pokiaľ sa mi tak dobre vidí, tak on má tuším, že 8 rokov, ak by to niekoho zaujímalo. To teraz tak nad tým rozmýšľam. Ale kde je, veď išiel donútra a zrazu zmizol, počkaj. Tu je Sean. Čo je Sean? Sean? What's up? Čo sa deje? Je Merlin, že je mŕtvy. She's dead and it's all my fault. Že je mŕtvy a je to moja chyba, že nie, že samozrejme, že to nie je tvoja chyba. I'd give anything if you could come back to life. Že dal by som všetko, aby som mu vrátil život. There's some things which just have to happen. Že proste sú niektoré veci, ktoré sa musia stať, aj keď to nechceme. It's not fair, Dad. It's not fair. Že nie je to fair, oci, nie je to fair. No príbeh nám ešte pokračuje trošičku ďalej, ešte je tu jedna taká pasáž, ktorú si chcem prejsť. A keď si ju rýchlo prejdeme, tak už potom končíme a zvyšok si necháme na ďalší deň. Možno ešte tento týždeň bola kedy. Zatiaľ tipujem, že máme nejakú takú pol hodinku za sebou. Jasné, žiaden problém, že idú pozrieť pre Seana topánky, že my nikam nepôjdeme, že mám naňho dať chvíľu pozor. Jasné, že dám. No počkaj. Tu je Ethan, ale moment, kde je malý Jason? Jason! Jason, tam je, kam ideš? Jason! Inak z tohoto si docela ľudia robili srandu, bola aj apka na Android telefóny, že proste iba stlačate a dám, že Jason, z toho sa dosť ľudia smiali. Jason! Neviem, či je nejaké remixy na to niekto neurobil. Jason! Pozrite, aký je tvrdohlavý, aha, ani nechce zastaviť. Ide ku klonovi, čo chceš, balón? Krpec. Jason, you really shouldn't wander off like that, you know? There's an awful lot of people in here. Please, Dad, can I have one? I would really love to have one. Please, Dad, come on. Že mohol by som jeden dostať, že jasné, že ale nemôžeš takto bežať, lebo sa stratíš. Jason. Which balloon would you like, Jason? The red one. Že aký balón sa ti páči? Že ten červený. That'll be $2, sir. Že to budú $2. Jason, wait for your dad, son. Že počkaj na mňa. It's really crowded in here. Že je to veľmi rušno. Tak dáme ti $2. Keep the change. Počkaj, už je za nami aj naša manželka. It is impossible to try on a pair of shoes with this crowd.
že je to dosť náročné tu pozerať to panky, keď je to tak veľa ľudí, že ja som mu kúpoval balón a iba sa stratil. Stratil, že ako to myslíš? Že počkaj tu, že ja sa poň ho pozriem. A tuto začínala akcia, tu začínalo trošku zrušenie, trošku napätie. Jason, kde si? Jason! Jason! Toto aj keď som hral na PlayStation 3, tak to Jason. Akože som nemal rád, lebo som nechápal, prečo to urobil. Jason! Pozor, přátelé. Kde je Jason? Pozor! Jason, kde si Jason? Tam je nejaký červený balónik. Jason, pozor, tu je ďalší červený balónik. Jason! Nasleduj červený balónik, lebo on mal červený balónik. Jason, kde si Jason? Oh crap. Jason, počkaj, tu idem von zo supermarketu. Jason. Tam je. Čo tam robí? Jason! Pozor! A bože, tá umelá inteligencia. Také to je taká blbosť. Jason. Pozor, ľudia, ja hľadám syna. Jason! To nie je Jason. Jason! Tam je Jason, poďme rýchlo za Jasonom. Pozor, ľudia, pozor, hľadám syna. Pozor. Jason, trošku to laguje potom, a to iba preto, lebo sa to ešte stále inštaluje. Tak ospravedlňte to, Jason, kde si Jason? Jak sa tam dostal, ale... Nie, Jason, nie!
No tak priatelia, to čo sa stane ďalej, to si necháme na ďalšiu časť. Ja som rád, že ste si pozreli aj toto videjko a vlastne prvú časť z Let's Play série na hru Heavy Rain. Ešte raz díky, že ste si to pozreli, ak sa vám to páčilo, nezabudnite hodiť like, po prípade koment, ako sa vám to zatiaľ ľúbi, aj hra pre tých, čo to nehrali, nevideli, nepoznali, nepoznajú, a ako sa vám ľúbi tá remasterovaná verzia. Ja som ešte raz rád, že ste si to pozreli a že ste si ma naladili a uvidíme sa opäť na budúce. Majte sa pekne a ahoj!